Čaute, moje meno je Dalibor Cicman a som zakladateľ a riaditeľ firmy GeamBeam. Čítal som si vaše komentáre, o čom by som mal natočiť ďalšie vlogy a najčastejšou témou bol taký, že deň CEO. No a ja to plánujem natočiť, ale teraz som sa rozhodol, že by som vám natočil moju služobku, na ktorú sa vydávam z Košíc do Prahy, z Prahy do Bratislavy a následne pôjdem späť do Košíc. Tak my sme vyrazili na služobku, ideme najprv do Prahy, potom do Bratislavy. Ja každý mesiac trávim niekoľko dní v Prahe a niekoľko dní v Bratislave. No a keď sa pozriete na mladého milionára, tak určite vás napadnú 4 otázky. Aké má auto, aké má hodinky, či má frajerku a čo robil v Dubaji. Dnes si zodpovieme otázku číslo 1, aké má auto. No a potom vám budem dokumentovať celú služobku, čiže čakajú nás raňajky s novinármi. Budem hosťom v 4 podcastoch, 3 v Prahe, 1 v Bratislave. Budem prezentovať na 3 konferenciách v Bratislave. Ukážem vám naše ofisy v Prahe, naše ofisy v Bratislave. Tiež náš fitness hub a na záver čerešnička. Pozval som si hostia Igora Tóta, 36-ročného riaditeľa firmy O2, ktorú určite poznáte. Pôjdeme si spolu zacvičiť a tiež sa ho opýtam, že ako sa dá v tak nízkom veku byť tak vysoký manažer. Zastavili sme sa dobiť auto, dobiť náš elektromobil Tesla S. No a čo vnímam takú najväčšiu nevýhodu na týchto Teslách, tak je práve to dobíjanie a ten dojazd. Ale myslím si, že sa to výrazne posúva dopredu. Moja prvá Tesla, čo som mal, bol to ročník 2018, tak tá mala dojazd 440 km. Táto je ročník 2023, táto má dojazd už 640 km. Je to rovnako Tesla S, len novší ročník, čiže je tam dosť zásadný skok v tom dojazde. Zároveň tých 200 km navyše je podľa mňa prakticky o dosť viac, kvôli tomu, že málo kto dobíja do 100% a zároveň málo kto chce dôjsť na nabíjačku s dojazdom 0 km, čiže prakticky sa využíva menšia časť toho rangeu. No a teraz na tejto takej bežnej rýchlo nabíjačke dobíjame rýchlosťou 870 km za hodinu, čiže na nabitie toho dojazdu nejakých 600 km nám to potrvá nejakých 45 minút a čo vnímam ako významný krok vpred je, že v tom roku 2018 tá sieť rýchlo nabíjaček bola že extrémne malá, že ich bolo naozaj že do 10 na Slovensku. Dnes si myslím, že už je niekoľko skoro v každom okresnom meste a v takých mestách ako Košice alebo Bratislava ich je naozaj veľa. Čiže myslím si, že teraz ten dojazd 600 km a rýchlo dobíjačky každých pár kilometrov sú už naozaj dosť komfortné. To znamená, že keď idem z Košíc do Bratislavy, tak to dám na jeden raz bez dobíjania. Keď idem z Košíc do Prahy, potrebujem sa raz dobiť na takých 40 minút. A väčšinou, keď idem z Košíc do Prahy, tak za tú dobu neviem to dať proste na jeden raz, lebo je to nejakých 7 hodín šoférovania alebo aj viac. Čiže potrebujem sa zastaviť na nejaký obed alebo večeru alebo niečo také a to je, tieto nabíjačky dávajú úmyselne na nejaké také reštauračné zariadenia. Čiže tým pádom za tých 40 minút sa najem a necítim ako taký diskomfort. Čiže myslím si, že tá najväčšia nevýhoda elektromobilov sa posledné roky výrazne eliminovala tým zvýšeným dojazdom, zároveň hustou sieťou rýchlo nabíjačiek a ešte možno jedna taká významná vec je, že nové technológie majú dosť dopad na ten dojazd. Ja si pamätám, že tie staršie Tesly, tak oni pri vysokých rýchlostiach bol skracovaný dojazd. Čiže keď niekto išiel po diaľnici 170 km, tak nemal ten garantovaný dojazd, ale skracoval sa mu dojazd. Naopak tieto nové Tesly už aj pri rýchlosti 150-170 km stále držia veľmi dobrý dojazd. Tak moja prvá Tesla, ktorú som mal, bol ročník 2018. Toto je ročník 2023. No a myslím si, že technologicky sa dosť zásadne posunuli tie Tesly.
tom roku 2018 to bolo často auto pre takých technologických pionierov, takých early adapters, ľudí, čo si chcú skúsiť technológie. Myslím si, že dnes už je to dosť racionálna voľba. Tieto Tesly S majú vyše 1000 koní, čiže majú väčší výkon ako množstvo Ferrari alebo Lamborghini, úplne šialenú akceleráciu. Tá verzia Polloid má na 100 km pod 2 sekundy, táto verzia má niečo, myslím, že 3,2 sekundy na 100 km, čo je tiež úplne šialená akcelerácia. No a myslím si, že skvele drží v zákrutách, má veľmi nízko ťažisko, baterku v podlahe, čiže naozaj skvelé jazdné vlastnosti, porovnateľné so supersportmi, zároveň úplne inej cenovej kategórii. Ďalšou super vecou je, že by som povedal, že to je, má komfort porovnateľný s nejakým BMW alebo s nejakým Mercedesom a zároveň obrovské množstvo úložného priestoru, čiže za mňa je to taká kombinácia, že jazdné vlastnosti supersportu, komfort BMW a obrovské množstvo úložného priestoru, z čoho ako veľmi ťažko nájsť na trhu porovnateľné auto a mne to príde dnes už ako racionálna voľba. A potom ďalšia vec, ktorá mne sa veľmi páči na tom aute je, že neriešim vôbec servis. Že tým, že to má iba jeden elektromotor, tak keď sa ten elektromotor pokazí, tak je to naozaj veľký prúser, ale inak sa to nemá čo pokaziť. Čiže ja som za tie roky v servise nestrávil skoro žiaden čas. Bol som tam len nejaké veľmi krátke, jednoduché prehliadky a takmer nič mi nebolo menené. Čiže nemám s tým ako náklady na nejaký servis. Celkom si to aj drží hodnotu, to auto. Ten komfort neriešiť nič v aute, neriešiť olej, neriešiť žiadne výmeny, maximálne dolievať vodu do ostrekovačov je podľa mňa fakt super pre zaneprázneného muža alebo ženu. Taká kontroverzná funkcionalita Tesly je autopilot. Ja by som vám ukázal teraz, že ako to funguje. Ja osobne ho využívam viac menej iba mimo mesto. V meste ho používam len na taký jeden lifehack, že keď vchádzam do nejakej križovatky, tak si zapnem autopilot, idem na mobil, auto mi pekne dobrzdí za ďalším autom, následne sa rozbehne, keď môže, keď nabehne zelené alebo ďalšie auto, ja si za pár minút skontrolujem mobil. No a teraz, keď sme mimo mesto, tak ho mám častokrát zapnutý, čiže častokrát, keď idem vyrazím z Košic, tak za Košicami ho zapnem. Je tu množstvo nastavení, ja tu mám také relatívne simplicitné nastavenie toho autopilota. No a čo používam je táto feature. Táto feature znamená, že on sa preradzuje sám, respektíve odbočuje z tých hlavných ciest. Čiže tu o 88 km ten autopilot sám odbočí na nejakú vedľajšiu cestu a ja nemusím tým pádom dávať pozor, že kedy je práve tá odbočka. Potom, čo je taká akoby ďalšia feature oproti takým bežným, čo majú iné auta, je práve to, čo tu teraz prebieha, že ten autopilot sa obieha iné auta, čiže pred chvíľou bol za nami kamión, on sa preradil do druhého pruhu, obehol ho a teraz sa zaradil do toho pomalejšieho pruhu. No a toto je taká zase nice to have feature, ktorú nemajú bežné auta a zároveň nemusím vôbec dávať pozor na rýchlosť, čiže drží to stále tú rýchlosť 130 km na diaľnici. Toto auto je také, že keď idete manuálne, šoferujete auto na diaľnici, tak pocitovo proste strašne ľahko idete 200 km rýchlosťou, že proste že vôbec necítiť, keď idete 170-200, že pocitovo je to veľmi podobné ako stovka alebo 80-ka. Tým pádom ja radšej šoferujem takto na autopilote, aby som sa nezamyslel a tým pádom neporušoval zákon, že pre mňa je to akoby väčší komfort, že sa môžem sústrediť na nejaké iné veci a nemusím akoby sledovať, či potrebujem niekoho tu obehnúť, či potrebujem odbočiť, alebo či dodržiavam rýchlosť, alebo môžem, dajme tomu, sa započúvať do nejakého podcastu, alebo myslieť na niečo iné. Tak práve mi skončil prvý meeting mojej služobnej cesty, no a dnes na ráno prichystali moje kolegynky aj spolu s našimi partnermi z PR agentúry také stretnutie s novinármi. My zajtra vydávame tlačovú správu,
No a dnes sme si pozvali časť novinárov, ktorým sme exkluzívne zodpovedali nejaké otázky z tejto tlačovej správy a mal som tu takú prezentáciu. No a niektorí z týchto novinárov už dnes večer možno alebo zajtra budú vydávať články a zajtra to pôjde masovo na veľa médií. Pre mňa bolo super komfortné, že mne sa stačilo len dostaviť a zorganizovali to všetko moji kolegovia. No a myslím si, že to má dosť akoby pozitívny dopad primárne na employer branding v kontexte, že to má pozitívny dopad na kvalitu kandidátov na pohovoroch, ale myslím si, že aj na B2C revenues, čiže aj na to, ako naši zákazníci vnímajú firmu. My máme za sebou naozaj skvelý rok a myslím, že bolo veľmi fajn to aj takto verejne odkomunikovať. Po práci v našom karolínskom office som sa presunul pár metrov vedľa, som na Karolíne v Prahe. A chcel by som vám ukázať náš pražský fitness hub, ako môžete za mnou vidieť. Nevoláme to predajňa, lebo je to veľmi špecifický koncept retailu. Tu, ako môžete vidieť za mnou, je taká sekcia na bezobalový predaj a dajú sa tu namrieť aj čerstvé orechové masla. No a tento obchod nie je len obchod, je to aj komunitné miesto, prebieha tu veľké množstvo eventov, čiže za chvíľočku tu začína dance workout, z ktorého vám ukážem zo pár záberov, ale je to zároveň aj miesto na vyzdvihnutie si objednávok, je to aj bežná predajňa na nákup, ale zároveň je to aj logistický bod pre doručenie do pár hodín objednávok v rámci Prahy, čiže ak si objedná niekto z Prahy bestsellery, tak mu ich vieme dodať veľmi rýchlo. Ja už nebudem kecať, poďme sa na to pozrieť. OK, tak nachádzame sa v zóne obchodu pre bezobalový predaj a tu už je moja sympatická kolegynka Lenka. No a ja už som ju dopredu poprosil o spontánne namletie orechového masla. Tak ja by som ťa poprosil, Lenka, aby sa nám predstaviť, čo to tu je pred nami. Tak v tejto časti vlastne máme bezobalový predaj, kde si môžu naši zákazníci nakúpiť na váhu presne toľko produktov, koľko potrebujú. Predávame takto hlavne orechy, orechové zmesy a naše proteíny. A konkrétne tu si môžeme namliesť vlastné orechové maslo. Lenka u nás primárne nemelie orechové masla, jej jobom je skôr marketing. No a mňa ešte by zaujímalo takto, Lenka, že či by si nám vedela niečo porozprávať o eventoch, ktoré sa tu dejú na tejto predajni. Vieš nám povedať, aké možno typy eventov sa tu dejú, zo pár príkladov? Áno, takže Jim Beam Fitness Hub nevnímame iba ako nejaké predajné miesto, ale je to predovšetkým komunitné miesto, kde sa snažíme stretávať s našimi zákazníkmi a organizujeme eventy, sú to rôzne typy eventov, sú to športové eventy, kde máme buď jogu rannú, každý pondelok máme energy workouty alebo komunitné behy s Davidom Lu, s našim influencerom. Potom to je dance workout, ktorý nás čaká aj dneska, takže si zatancujeme trošku. Ďalším typom eventov sú vzdelávacie eventy, to máme konkrétne Booster Academy, kde si vždy pozývame 4 odborníkov z tejto našej oblasti zdravého životného štýlu, ktorí prednášajú pre naše publikum a potom tu nahrávame podcast Stress Day, takže keď ste videli na YouTube, tak je to z týchto našich priestorov. No a táto kamená predania je otvorená ešte len rok aj niečo, myslím, že čoskoro bude asi už aj druhý rok oslovať. Ja som tu bol na skvelej dvoch skvelých párty na otváracie a na výročný rok a musím ako pochváliť, že tá organizácia tých eventov bola naozaj skvelá. A čo sa týka hostí, tak toto tiež bola fúka, množstvo influencerov, myslím, že množstvo ľudí sa tomu potešilo, že sa môžu s nimi odfotiť a za mňa je to akoby taký skvelý touch, kde tí ako keby ľudia sledujú tie osoby v online a môžu prísť takto osobne sa s nimi porozprávať, odfotiť. Myslím si, že to oceňuje veľké množstvo ľudí. No a obsah z týchto eventov dávame na náš YouTube-ový kanál Jim Beam Praha, čiže ak by vás to zaujímalo, čo sa tu deje, tak kľudne sa choďte pozrieť. Snažíme sa dokumentovať naozaj veľa z týchto eventov. Súvisí to hlavne s tým, že snažíme sa tu robiť naozaj skvelé eventy a na to treba budget. No a na to, aby ten budget bol rentabilný, tak nestačí len týchto zopár miest tu offline, ale pomáha nám hlavne to, že potom vieme vytvoriť zaujímavý obsah na sociálne siete a tam si ho
môžete pozrieť hocikedy, od hocikiaľ, čiže nemusíte tu fyzicky dochádzať do Prahy, ale môžete si to sledovať na svojich smart telkách, sociálnych sieťach, prípadne veľa z toho je naozaj na YouTube, čiže kľudne si to choďte pozrieť. Ešte sa pozrieme na tie orieškové maslo. Tu predpokladám, že sa to vyberá niekde hore. Môžem máme to skúsiť pripravené sám. Pripravené nádobky, tak vyber nám almond. Pôjdeme do mandľového masla. OK, čiže mandľové maslo. Otvoríme si. Je to veľmi easy, stačí nám na to tento play gombík. A už iba trafiť. OK, tak poďme sa Alenka pozrieť na naše dielo. Sa páči. Ochutnávka. To je úplne čerstvé orieškové maslo, konkrétne mandľové. Počkaj, mňa to zaujíma teraz. Mňa celkom prekvapilo, že je také teplé. Mm-hmm. Asi sme to uvarili. No, je výborné. Pravdu povedať, ja nezvyknem takto úplne orieškové maslo. Posledné roky sa snažím celkom dávať pozor na kalórie, ale to je naozaj super. Ja keď som robila doma orieškové maslo, tak vôbec to teda nešlo takto easy, takže musím povedať, že toto je fakt super zážitok a vyrobiť si to sám je veľmi zaujímavé. Doma máme veľmi rádi, špeciálne moja malá dcérka, tak sú tieto tu liofilizované ovocia, to je u nás doma veľký hit. Teraz v posledné obdobie dosť rozširujeme túto kategóriu, čiže toto mango je naozaj skvelé, je to relatívne nový produkt. U nás je ešte veľmi obľúbený dragon fruit, dračí ovoce. Tento apricot, čiže to je meruňka alebo marhuľa, tak to je tiež ako relatívne novinka. Natočím trošku náš sklad, čiže tu je za mnou predajňa a tu chodia naši kolegovia po tovar, no a je to tu už extrémne plné. Toto je tovar, ktorý sa vydá približne za nejakých 7 dní. Práve vyrážam z nášho karolínskeho ofisu na podcast. Tento týždeň som hosťom troch podcastov a vybral som jeden, ktorý by som zdokumentoval pozadie toho, čo sa tam vlastne deje. Vybral som si podcast Tomáša Bravermana, ktorý je CEO Heuréky. Volá sa to Heuréka podcast. No a ja som práve na ceste tam, je to pár minút od nášho karolínskeho ofisu do ich karolínskeho ofisu. No a je to podcast, ktorý rád sám sledujem, sám ho počúvam, môžem ho odporúčať, čiže kľudne subscribnite aj jeho kanál. No a idem tam prvýkrát, tak som fakt zvedavý, ako to bude vyzerať. Vtedy som si povedal, že chcel by som akoby budovať jednu firmu a že vyberiem si jeden z tých e-shopov, ktorý už mám a zamerám sa na ňo a budem tam rozširovať sortiment, aby bol ako keby väčší market sizing, aby to dávalo zmysel, aby to vydalo na titulku Forbesu. Což sa stalo, to som videl na tým LinkedInu, slovenskej teda. Ja sa teraz nachádzam v našom pražskom office a je tu neskoro večer, nie sú tu skoro žiadni ľudia, tak by som to rád natočil. Čiže nachádzame sa v Prahe na Karolíne. Karolín je taká štvrť, ktorá je známa tým, že tu sedí veľa technologických firiem. No a ja ako správny CEO prvý prichádzam do ofisu a posledný odchádzam. Tak som sa rozhodol, že využijem tento moment, keď tu skoro nikto nie je, že vám ukážem, ako to tu presne vyzerá. Sme v coworkoch Scott Weber. Z môjho pohľadu sa jedná o jedný z najkrajších coworkov. Keď chodím po svete, tak sa snažím navštíviť všetky možné coworky a môžem objektívne prehlásiť, že Scott Weber je jeden z najkrajších.
No a tu v rámci tohto ofisu je množstvo priestorov, kde sa dá pracovať nie z kancelárie, ale vonku z otvoreného priestoru. Je tu takáto menšia gaming zóna, dá sa tu zahrať biliard, playko, VR-ko, je tu nejaké ďalšie veci. Pravdu povedať, ja som zatiaľ skúšal ten biliard, čiže ja neviem, čo tu všetko poriadne je. No a keď ja tu prídem, tak ja sa snažím pracovať práve z najstrategickejšieho miesta, a to je podľa mňa toto. Čiže väčšinou si sadnem tu, nechcem zabrať zbytočné miesto kolegom, ktorí pravidelne tu sedia v Prahe, čiže toto je také flexi miesto. No a prečo je to strategické miesto? Tak preto, lebo tu hneď je veľa kuchynka, kde si chodia všetci na vodu, všetci na kávu, čiže môžem so všetkými aspoň trošičku pokecať. Ja to vnímam ako veľmi dôležité, že keď takto pracujeme na diaľku, tak keď je príležitosť, tak ju maximálne využiť a pokecať si občas aj offline, čiže tam sedím hlavne kvôli tomu, aby som sa vedel čo najviac s kolegami osobne vidieť, stretnúť, trošičku pokecať. No a ideme ďalej. Tu za mnou sú také menšie miestnosti na telefonovanie pre jednu až tri osoby. No a dnes pracujem z takéhoto ofisu, kde sedia naši pražskí kolegovia, respektíve teraz nesedia, čiže všetci majú u nás vo firme celkom taký štandard, že všetci dostanú relatívne veľký monitor a následne si nosia notebook, ktorý majú často aj doma, čiže teraz tu nikto nemá notebook, len monitor, klávesnicu, myšku. No a my sme tu v tomto office, neviem ako dlho, ale bude to roky. Predtým sme boli v Work Lounge, veľmi blízko tohto Scott Weberu, a myslím si, že ten Scott Weber má trošičku vyšší štandard, čiže vybrali sme tieto priestory kvôli tomu vyššiemu štandardu, ale myslím si, že aj ten Work Lounge je veľmi fajn. Ale ten Scott Weber z môjho pohľadu je jeden možno aj z najkrajších coworkov alebo takýchto kancelárskych priestorov na svete. Tu v Karolíne sú myslím dve a v rámci Prahy je ich dosť veľa. Je možnosť ísť aj na Holešovice alebo do ďalších častí Prahy. My sme sa rozhodli, že budeme tu na Karolíne. Je to fakt strategická poloha, veľmi blízko. Nás je Heureka, ShopTet, Foodshop, čiže naozaj veľa e-commerceových firiem. Tu s nami v budove sedí Bolt. Kto tu ešte sedí? Ani neviem. Je tu takáto napríklad nástenka, kde si môžu dať kolegovia vizitky a tak zistiť, že kto tu chodí do tohto ofisu. V rámci týchto priestorov, keď nepracujem tam, kde zvyčajne, za mnou, tak občas si prídem sem trošku sa natiahnuť, respektíve pracovať z tohto miesta. Je to veľmi komfortné raz za čas si takto do hľadacieho kresla sadnúť s notebookom a pracovať odtiaľ. Zdravím vás z Fuck Up Nights. Pred pár, asi už nie minútami, už to bude aj hodina, sa skončil event. No a posledné dni v Česku a na Slovensku a aj trošku mimo týchto dvoch krajín bolo dosť veľa článkov o Jim Beame. My sme vydali našu výročnú správu, máme v nej skvelé čísla, bolo s čím sa pochváliť a vyšlo množstvo článkov, ktoré hovorili o našom úspechu, a dnes som tu prišiel rozprávať práve o fuck-upoch. Čiže tento formát eventov sa deje po celom svete a myslím si, že jeho hlavný taký účel je porozprávať ľuďom o tom, že aj úspešní ľudia majú za sebou veľké množstvo fuck-upov a z týchto fuck-upov sa dá ponaučiť, či už z ich, alebo aj namotivovať, že nie sú to, nie je to nič zlé robiť chyby, podstatné je sa z nich ponaučiť. No a my sa nachádzame v týchto krásnych priestoroch firmy Simplicity, takže takto to vyzerá. Zdravím vás z konferencie DigiRoadshow. Práve som dospíkoval pre toto publikum za mnou.
No a pre mňa je to také trošku hektické obdobie. Ja som presne v tejto budove v Skyparku v Bratislave spíkoval pred necelými 12 hodinami na Fuck Up Nighte a aktuálne sa presúvam na ďalšiu konferu, čiže v priebehu týchto nejakých 16 hodín to budú 3 public speeche. No a z toho dve sú práve z týchto priestorov v priebehu 12 hodín. Čiže aktuálne sa nachádzame v spote po modernom hipsterskom coworku, ktorý má genderovo neutrálne toalety a veľmi catchy priestory. Ja vám to tu trošku ukážem, že ako tu pracujú kolegovia. Náš bratislavský tím pracuje z New, z Hubhubu, nedaleko, ale trošku iného coworku. No a toto je v takej veľmi modernej časti Bratislavy. Tu môžete vidieť, aké sú tu pekné výhľady. No a ja som tu bol včera na Fuck Up Night, za mňa veľmi akoby zaujímavý koncept, kde som rozprával o mojich profesných fuck upoch a primárne to bolo nejaká motivácia alebo ponaučenie pre ľudí, aby sa z toho na jednej strane, aby boli možno viacej akcie schopní, že nebrali zlyhanie ako problém, ale ako nejakú časť posunu dopredu, nutnú súčasť posunu dopredu. Mne sa tam stal taký fuck up, že ja som štandardne, keď idem public speakovať, ja už som to robil vyše 100 krát, ale ja mám stále predtým trošičku stres, každý ďalší trošku menej a menej, že to prvé public speech bolo pekličko, ale tieto posledné už je to relatívne easy. No a mám takú svoju rutínu pred public speakingom, že väčšinou v taxiku počúvam nejakú hudbu na ukľudenie. Keď prídem blízko pódia a čakám tie posledné sekundy, tak si zvyknem dávať nejaké dýchové cvičenia, ktoré mi znižia tep, že na 4 sekundy sa 4 sekundy sa nadýchujem, 4 sekundy držím dých, 4 sekundy vydýchujem, 4 sekundy som vydýchnutý a toto si dám párkrát dokola, čo ma akože dosť ukľudní a tým pádom sa mi ľahšie spíkuje. Taktiež si myslím, že dosť pomáha prísť skôr na event, pozrieť si celý priestor, vyskúšať mikrofón, clicker a všetok akoby hardware, aby tam bola istota, že nebudú s týmto problémy. No a včera sa mi stalo taký fuck up na fuck up night, že spravil som moju bežnú procedúrku. Bol som akoby vyčilovaný a asi 10 sekúnd predtým, ako som mal vyjsť na pódium, som si porezal prst. V tom mi začala krvácať ruka a som si od krvi zašpinil košelu. A takto som vyšiel na pódium a celý čas som sa skrúcal s tým mikrofónom, aby nebolo vidno, že mi krváca ruka a že mám krvavú košelu. A hovoril som tam o svojich fuck-upoch a som celý čas mi v hlave išlo, že mám prezradiť aj tento fuck-up. Nakoniec som ho neprezradil, ale bolo to o to stresujúcejšie, že som riešil toto issue počas tohto rozprávania. Inak mimochodom to bol ako veľmi uvoľnený rozhovor. Tak blíži sa záver mojej služobnej cesty. Ja som si nakoniec prichystal takú čerešničku. Pozval som mojho kámoša Igora Tota, ktorý je riaditeľ Outučka, mladý 36-ročný chalan, na spoločný tréning a spoločný obed. Pri tréningu sa ho budem pýtať o tom, ako cvičí, ako sa stará o svoje zdravie. A potom pri obede ho vyspovedám, že ako sa dá 36-ročný stať riaditeľ tak veľkej firmy ako O2. Si Igor taký multifunkčný športovec. Ja sa rád dám svoju rannú športovú rutinu. Máš nejakú? Vieš čo, tak závisí od toho, že či som trénoval na maratón, alebo či teraz bežne mimo maratónskej prípravy. Ale väčšinou to je tak, že 5.20 útorky a štvrtky stávam, 6.10 už začína tréning a vlastne potom ešte štvrtky po tréningu je kedy 7.30 jazero Dražďák a tam na chvíľku na pár minút ešte tak dole. No. Takže to je väčšinou útorky a štvrtky, no a potom mimo toho je ešte cez víkend nejaké plávanie a tie dni cez týždeň, keď necvičím sílovo, tak beh. To je dosť. Čo myslíš, má to nejaký dopad na tvoj pracovný výkon? A vieš čo, myslím si, že zásadný. A teraz je závisí od toho, že ako veľmi chceme rozvinúť filozofickú myšlienku, ako ľudia na polhodinový talk. Ale že tá základná vec je podľa mňa, že pokiaľ chceš mať akože funkčnú hlavu, tak bez funkčného tela to nejde, lebo že vlastne tá hlava ti prestane fungovať. Ja neviem to vyjadriť možno nejak vedecky, alebo že čo je všetko za tým,
ale vlastne vo finále, že keď nerobíš s tým telom, tak tá hlava postupne podľa mňa degraduje. Takže je to nevyhnutné. A však to asi poznáš, nie u teba. Vieš čo, ja si myslím, že to má dosť veľký dopad na kvalitu môjho spánku, keď mám nejaký kalorický video alebo aktivitu. To sleduješ? Máme obaja Oura ringy, že si meráme spánok. Máš to tak tiež odsledované, že keď nemáš nejakú športovú aktivitu, že to má dopad na skóre? Vieš čo, to úplne zásadne, že keby sme teraz pozreli telefón, že dnes mám 76, lebo som spal iba 6.33, čistého času, lebo som išiel neskoro spať, ale to je skôr inak výnimka, lebo keď pozrieš, tak vlastne už deň predtým... 91, 93, hej, že 88, okej, ale korunka. Že... Hej. 91, hej, že... Iž, ale keď spím vlastne 8 hodín, cca, to je vždy pri 8 hodinách. No, tu mám dokonca korunku, je 7,5, ale že plus minus sa snažím, hej, že keď pozriem teraz, pozriem, že total sleep average, to sa mi vždy smejú, lebo že ja rád akože si doprajem ten spánok a keď pozrieš, že month average, hej, že vlastne dlhodobý average čistého spánku je už 7 hodín 56 minút. A vlastne keď pozriem nejaký yearly average, tak je tiež vlastne 7 hodín 55 minút, ako vidíš, že vlastne to líže tú osmičku, respektíve mierne nad dokonca v roku 22. To bol nejaký asi výdatný rok, že som si prosím, Čo bolo v roku 22? No, 8 hodín 14 minút, to bol akože ten druhý rok korony, nie? Či tretí rok korony to bol. Čiže ty si sa stal CEO Outučka a tu si to mal zabehnuté systémy. Pozri sa, ale vidíš, to je vlastne impact Oura ringu, lebo si zohrieš, že 2020 si kúpil Oura ring, že spánok je absolútne akože low priority. 7 hodín 28 minút a postupne vidíš, to sa vyškrabal hore 8 hodín 14 a potom som si povedal, že však okej, nemusím to tak hrotiť. Si zaspal na vavrinu. Ale že 8 hodín je vlastne posledné 2 roky 8 hodinový priemer, čo je celkom akože okej. Okay. Pecka. Takže spánok je akoby zásadne dôležitý, čiže vlastne keď nakombinuješ spánok, nakombinuješ pohyb, nakombinuješ podľa mňa, že primerane zdravú stravu a ešte pokúsiš sa, aj keď tomu nie som podľa mňa taký dobrý, ale že keď nakombinuješ ešte primerane akože mentálne ukludnenie počas dňa alebo manažuješ hladinu stresu, tak si myslím, že to je perfektná kombinácia na nejaký dlhodobý výkon. Hej, tak toto určite podpisujem. A čo ty a kocovina, opica? Povedal by ti, aj Mišo Meško by ti povedal, že Igor, že on je strašne v tomto disciplinovaný, že keď on raz povie, že nie, a takže môžem ho presvedčať celý večer, nech si so mnou dá a že nedám si. A ja mám akoby ten zvyk, že pijem tak 5-krát do roka, doslova, že 5 dní do roka vlastne si dám nejaký alkohol a mimo toho nie, lebo ako náhle si dáš alkohol, tak to, o čom sa bavíme, celé vlastne vyladený ten skôr, systém, tak proste rovno padá, hej, že mentálny výkon, energia padá, cítenie sa dobre padá dole, takže alkohol není môj priateľ. Ale ja som rád aj moderátor, že ja len teraz načím autosky, že tak teraz ty povedz, čo dali, Dalibor, čo je kľúčom k úspechu? Počúvaj, že ty si hovoril o mne, že ja som teda, že mladý CEO, úspešný. Ale ty si že ešte mladší a ešte úspešnejší, tak že ako no, to ty to robíš? Tak to úspech je veľmi subjektívna vec. Tak ja som ináč dostal včera v jednom interviu otázku, že ako pracujem s kocovinou v Česku. A moja odpoveď bola, že už som pár rokov nemal takú kocovinu. Čiže toto akože podpisujem, že má to akože významný impact, že ja proste by som nevedel robiť nejaké kvalitné rozhodnutia a toto všetko, čo si povedal, dosť podpisujem. Že potom sa vezíš ten deň, ja som mal inak, že keď sa bavíme o kocovine, aj keď neviem či úplne, ale proste v každom prípade, že som, keď sme mali teraz 17. výročie od dvojky, tak mali sme akože perfektný event v Starej Tržnici a mali sme Richarda Millera na koncerte a poviem ti jeden tip a trik, ale že je to fakt super. A je to, že keď vlastne, či už ty ako šéf, alebo celý management team, keď spravíte event a máte takú, že happy hour, alebo happy half an hour a nalievate drinky vlastne, že normálne máte barový pultík a vlastne pol hodinku nalievate drinky všetkým kolegom, tak vlastne tá party sa potom veľmi dobre rozbehne. A vlastne na tej party teda, to bol jeden z tých 5 dní, kedy ja som tiež pil alkohol, takže ten ďalší deň bol taký, akože som stragoval. Ja som s tým prsteňom taký spokojný alebo s trackovaním, že som to posunul na ďalší level. Čiže v meraní ešte aj cukru v krvi a to tiež by som odporúčal možno mesiac si skúsiť aspoň, že aký to má dopad, skúšal si to? Ja som mal 2 týždne, že mal som vlastne jeden ten cyklus a tiež to bolo veľmi zaujímavé. A vlastne všetky tie veci, o ktorých sa rozprávame, že stráva, akoby neuveriteľné, že si ani neuvedomujeme. A samozrejme, že to poznáme z knížiek a z článkov. Ale v momente, ako si dáš taký ramen vo foodcourte v Alparku, tak uvidíš, že proste tá glukoza ti vystrelí a potom máš 2 dní na spamätávanie sa tela. Preto by som to odporúčal mesiac každému, lebo telo je veľmi individuálne. A ja som sa ako veľa naučil o svojom telo za ten
prvý mesiac a teraz už to nie je až také, že nejaké prevratné objavy s tým zistím, ale ten prvý mesiac myslím, že to bol veľmi dobrý pomer cena versus nové vedomosti. Presne tak. A zasa ďalšia vec, čo sme sa bavili pred chvíľou, tak či už spánok, vlastne je dôležitý samozrejme na ten glukózové skore, strava a pohyb, a že všetky tie tri faktory vlastne výrazne ti ovplyvňujú, ako si stabilný z hľadiska glukózy počas dňa. Super. Dobre, tak počuj, musíme sa napumpovať, až potom rozprávať, keď budeme veľkí. To je pravda, ktorý rovno si dáme, že 30 klikov. Ja si myslím, že to ideme iba pre účely videa, no lebo na čo zaujíť. Trénerov, aby si pred dnes odpustili komentárovú sekciu. Čo robil Dalibor zle? Prosím vás, píšte do sekcie komentárov, lebo Dalibor si všetky komentáre číta a už uvidí v ďalšom vloku, keď dáte subscribe, tak v ďalšom vloku uvidíte, ako sa Dalibor zlepšuje na základe vašich komentárov. Stačilo. Ďakujem. Ďakujem pekne, Igor, bol to super tréning. Sme pripravení na diskotéku. Pumpnutý biceps. Tak idem nakúpiť oné voňavky, trička na opárku a vyražené. Vidíš, pozri sa, toto som akože vystavil špeciálne, že na poličku slávy ako Jim Beam. Presne tak, toto nie je dohodnuté a Igor vedľa svojich pých medail má aj Jim Beam Shaker. Verím tomu, že je spokojný zákazník. Vieš čo, som ešte pozri tu v tajnej skrinke. Mám výborný produkt, proste Just the Way. A veľmi chutný, ešte som ho nechutnal. Ale rozbalil som ho kvôli účelom kamery, inak to som vedel, že aby na kamere niekto nepovedal, že hovorím, že je chutný a je ešte zabalený, vieš. Tak chytro, múdro. Dobre, a čo tu ešte máš? Pozerám Spartany. To je košický maratón. Košický, no toto je inak, že tieto dve sú asi také najcenejšie, aj keď toto je tiež fajn, toto je fajn, to je vlastne beh z Košic do Bratislavy. A to sa teda bežalo, jak vidíme na medaili, že nejakých 530 km. Sa bežalo vlastne štafetový beh, takže 12 ľudí postupne odbehlo tých 528 km, čiže každý vlastne o niečo viac ako maratón. A počas vlastne troch dní a to bolo, že vlastne nespíš, lebo že stále bežíš, takže máš vlastne veľmi krátku prestávku na spánok, takže si pospíš niekde dve, niekde tri hodinky a tým pádom vlastne od piatku do nedele dobehneš až do tej Bratislavy. Tu je ako, toto je iPhone 15, to je secret launch. Takže prosím, že to ešte vystrihnite, lebo to by mohlo. Vyšlo Apple Vision, auto chce držať krok, tak je chystá protiúder. O tebe ešte viem, že sa venuješ wakeboardingu. Tak myslím, že tam odkazuje tento wake. Na ňom si jazdil, alebo ako sa tu ocitol? Vieš čo, to bol môj prvý wake vlastne, prvý vôbec, na ktorom som sa vlastne učil jazdiť. A strašne sa mi páčilo, lebo to sú chalani, Nemci, ktorí to vyrábajú handmade. Vieš, že sú vlastne tie veľké spoločnosti profesionálne, ktoré vyrábajú wakeboardy. Ale toto bol čisto drevený, ako ho vidíš, vlastne, tak oni to pospájajú tie doštičky a vlastne celé to akoby nejakým spôsobom zalejú dokopy, vytvoria tie hrany, aby to držalo pevne. A tým pádom bol, že akoby veľmi pekný pre mňa aj toto, čo tam vidíš, akoby tie nakreslené veci. Ale dneska už sa používajú ľahšie wakeboardy, že pokiaľ chceš robiť nejaké air triky, tak takýto wakeboard je príliš ťažký, takže... Takže som ho vymenil. Vieš robiť nejaké tričky? No strašne veľa, dobrý. OK, tak to možno bude v ďalšom vlogu. To sa stretneme na Wakelake-u v júni. Ale inak otvárajú. Pozerám teraz, že otvárajú ten ďalší víkend. Že keby si chcel ako spraviť si zimný wakeboarding, tak vlastne 1. marcový víkend otvárajú na Zlatých pieskoch. Super, super. Tak asi odolám tejto príležitosti, ale možno na budúce. A toto ma celkom prekvapilo, že máš tú múmiu. A to bolo z čias, keď sme mali ešte reklamu s Maňuškami, možno si pamätáte, v televízii. A
tam my sme v podstate hovorili o tom, že sme zrušili viazanosť a že viazanosť patrí do múzea. A toto konkrétne bola vlastne múmia obviazaná zmluvou alebo zmluvnými podmienkami, ako vidíš. Tak miesto toho obväzu vlastne mala zmluvu, tak tým sme chceli demonstrovať, že takáto archaická vec, ako zaviazať zákazníka na to, aby bol nútený vlastne využívať tvoje služby, aj keď je nespokojný, tak tým sme chceli dať signál. Takže maňušky hrali v tomto ako aj v histórii od dvojky. Hrali pomerne významnú úlohu, lebo oni vlastne dokázali, čo bolo na nich pekné, že dokázali challengeovať trh, ale keby si to robil s ľuďmi, tak pri ľuďoch to je príliš také osobné, hej, že neodpustíš toľko človeku, keď je taký akože pochabí, alebo keď robí také zvláštne situácie, príde ti to možno niekedy trápne, možno niekedy hraničné, ale vlastne maňušky tým, že boli ako nevinné bábky, tak bábkam odpustíš úplne hyperbolu, odpustíš vlastne, pokiaľ ideš z extrému do extrému. Ty sa v minulosti aj celkom zaoberal nejakou užívateľskou skúsenosťou alebo zákazníckou spokojnosťou. Ako to identifikujete v Holtu, že keď je, čo chce zákazník? Ešte historicky, ja keď som nastúpil v 2008, tak ja som nastúpil ako špecialista pre prieskum trhu. A v rámci toho sme robili ako pomerne intenzívne skúmanie zákazníckého správania, pochopenie zákazníckého správania potrieb a akoby takých tých hlbokých insightov. A odtedy sa ale doba celkom zmenila, že dneska už sa využívajú pokročilejšie metódy a my vlastne nové tarify, ktoré sme spúšťali, kde už som bol na stoličke generálneho riaditeľa, to znamená, že som neriešil priamo ten marketingový produkt a to portfólio, tak kolegovia ho spúšťali použitím HCD alebo HCD, Human Centric Design. A tam už vlastne robíš akoby oveľa hlbšie skúmanie etnografiu a zároveň vlastne testuješ a prototypuješ tie svoje prvé idei, tak aby si vlastne na konci dňa priniesol naozaj že funkčný produkt, ktorý je otestovaný na zákazníkoch a zároveň akoby reflektuje ich hlboké potreby. Že v minulosti sa to robilo podľa mňa viac lineárne a dneska vlastne to robíš viac iteratívne, tak aby si došiel k tomu výsledku. No a keď sa vrátime možno do tvojich začiatkov, tak ty si nastúpil do O2 na začiatku svojej kariéry, ale aj na začiatku celkom O2, nie? Hej, že ja som ešte predtým, ako som nastúpil do dvojky, tak ja som počas vysokej školy v 5. ročníku, keď sa už len píše diplomovka, tak ja som nastúpil do T-Mobile a potom relatívne po krátkej dobe, po necelých 2 rokoch, som vlastne bol oslovený od dvojkou a tým pádom som vlastne prešiel do dvojky a to zároveň bolo rok a pol od nástupu od dvojky na slovenský trh. A robil si niečo popri škole? Také, čo ťa možno odlišilo od ostatných kolegov, že z môjho pohľadu máš takú akoby veľmi napredujúcu kariéru. Sice to nebolo za noc, ale máš na konte veľa promotions, dokonca až na tú najvyššiu pozíciu teraz. Že čo ťa možno odlišovalo počas štúdia od ostatných študentov, keby tak sa vieš vrátiť minus 7 rokov. Že teraz rozmýšľam, že aby som dal akože tie najlepšie, najmudrejšie rady, ale že to, čo je podľa mňa dôležité akoby autenticky, tak to je to, aby človek robil tie veci, ktoré ho bavia. Akože to je to, aj keď dneska idem na nejakú pôdu univerzity a hovorím mladým ľuďom, tak bez toho, aby robili vec, ktorá ich baví, tak vlastne nedokážu byť v nej úspešní, lebo by to bude proste strašne odoberať od energie a vysávať a oni budú pušovať, ale vlastne nedostanú sa do toho, že ani oni nebudú spokojní a zároveň ani vlastne nedosiahnú výsledkami svojej práce ten úspech. Takže musíš robiť, alebo mladému človeku všeobecne by som odporúčal, že aby robil to, čo ho napĺňa, to je práve vec. A potom vlastne neustále akoby bol zvedavý dostatočne, vzdelával sa v tej svojej oblasti, ale aj za hranice svojich oblastí. A to, čo ešte pri vysokej škole bolo ako príklad, hej, že ja som chodil na fakultu managementu a tam sme organizovali rôzne ďalšie aktivity popri štandardnom štúdiu. A jedna z takých vecí bola napríklad Beania. Hej, a to bol prvý nejaký event, kde si človek musel vyskúšať fundraising, musel si vyskúšať organizáciu samotného eventu, prípravu, nejakú komunikačnú kampaň k tomu eventu a tak ďalej. A potom postupne bolo viacero takýchto aktivít, nejaké školské projekty, potom vznikala manažéria alebo Nexteria, čo bola vlastne ďalšia platforma, kde mladým ľuďom dovolila vzdelávať a to už bolo tesne po vysokej škole, kde ja som pomáhal rozbiehať tie
aktivity spoločne s nejakou skupinou študentov a to boli ďalší vlastne ľudia, ktorí sú dneska úspešní mladí ľudia, ktorí vlastne aj v tom čase sa zapojili a snažili sa robiť niečo nad rámec. Takže zjednodušene, že tá škola, to čo ja hovorím rád, že tá škola ti, myslím si osobne, že tá škola ti dá o mnoho viac na úrovni network ľudí a na úrovni toho dozretia osobnosti a spoznania to, že ako ten svet môže fungovať, ako ti dá na samotných vedomostiach, že tie vedomosti sú vlastne len veľmi malá časť toho, čo môžeš získať počas 5 rokov vysokoškolského štúdia a pokiaľ získaš aj tie ďalšie veci, tak vlastne dokážeš akoby potom ďalej progresovať. Z toho, čo hovoríš, mám taký dojem, že si dosť robil nejakých extra činností popri škole, čím si asi nadobudol už počas štúdia nejaké praktické znalosti, zručnosti. No a potom, keď si nastúpil do Outu, tam by si vedel, ako to nejako keby sa porovnať s ostatnými kolegami, alebo čo si myslíš, že ti pomohlo v tom, že sa ti podarilo relatívne skoro napredovať v kariére? Ono je to vždy kombinácia toho, že človek má rád svoju prácu, že rád pracuje na tom, aby sa posúval sám, že dáva si tie hranice komfortnej zóny stále ďalej. A potom je to vždy záujem a ja si myslím, že to je strašne dôležité a keď si robím ja nejakú retrospektívu tej kariérnej cesty, tak uvedomujem si, že vždy ma zaujímalo to, aby bol úspešný ten väčší celok. Že keď som robil, poviem príklad, marketingový prieskum, tak pre mňa bolo dôležité, aby výsledky toho marketingového prieskumu boli implementované čo najlepšie v prospech zákazníka a jeho potreb. A tým pádom, aby to výsledné dielo bolo úspešné. Pokiaľ ja som robil ten produkt, nazvime to, že nejaký nový paušál alebo tarif, tak bolo pre mňa dôležité, aby nie len ten produkt a tarif bol úspešný, ale aby na ňom zákazníci aj ostali, aby boli lojálni, spokojní a dokázali s nami byť dlhodobo. Alebo potom v prípade, ak som riešil aj, že už som bol zodpovedný za produkt, akoby akvizíciu, ale aj lojalitu a retenciu klientov, tak pre mňa bolo dôležité to aj, aby brand a marketingová komunikácia zapadala vlastne do toho celkového obrázku. Takže takýmto spôsobom, kde som sa snažil pozerať aj za hranice svojho vlastného teritoria, tak takýmto spôsobom vlastne neustále, keď prišla tá oportunita, lebo treba povedať, že tam je určite aj kus šťastia. Hej. Že tie veci, že môžeš milovať, môžeš robiť čo najlepšie vieš, môžeš sa posúvať a vzdelávať, ale v momente, ak nenastane vhodná príležitosť, tak môžeš mať niekde proste nejaký limit, hej, že nejaký, ak sa povie, že glass ceiling. A u nás vždy pri nejakých zmenách prišla oportunita a myslím si osobne, že keď prišla tá príležitosť, tak v tom momente, keď ľudia pozerali, že kto by dokázal vlastne tú dieru v tej štruktúre vyplniť, alebo zjednodušene, že kto by dokázal naplniť úspešne tú danú rolu a pozíciu a jej výzvy, tak veľakrát vlastne v tom procese ukázali obrazne povedané prstom na mňa. Čiže si bol nejaký, alebo kolegovia o tebe vedeli, že si akcieschopný a že dokážeš ako doručiť, alebo? Myslím si, že tam bol track record výsledkov, že dokážem doručiť, dokážem prevziať zodpovednosť za tú danú oblasť a dokážem, a to mám veľmi rád ako moju vlastnosť, alebo to, čo som na sebe identifikoval, je problem solving. Mm-hmm. Že v podstate, pokiaľ existuje nejaká situácia, ktorá je výzvou alebo proste nefunguje, tak ja sa strašne rád akoby vŕtam možno v hlave, že mi idú viaceré vstupy, že používam nie úplne systematicky, ale myslím si, že ty to robíš systematickejšie oveľa z našich diskusí, ale ja to robím nejakým spôsobom v niečom podvedome, o niečo viac intuitívne a pozerám na to, že aké sú jednotlivé vstupy a vlastne kde sa mi črta v hlave akoby cesta na to, že ako sa dá vyriešiť tá situácia k prospechu. A toto myslím si, že ma definuje a tým pádom vlastne akoby dokážem tie situácie nájsť a preto vlastne myslím si osobne, je to v každom prípade je to dielo celej firmy a našich viac ako 700 kolegov, ale myslím si, že to, čo nás definuje, je, že sme za tých 17 rokov histórie od dvojky vždy pozerali v každej etape, lebo ty dokážeš byť v jednej etape úspešný a potom vlastne príde etapa trojročnica alebo päťročnica, kde to nejde a potom znova. Ale to, čo akoby konzistentne dokážeš, že ak chceš konzistentne udržiavať ten úspech, tak vlastne musíš byť schopný v každej z tých etap hľadať to riešenie na to, aby si adresoval vlastne tú danú etapu, tú danú situáciu a tie dané výzvy. Ty máš koľko rokov?
36. 36. Čiže ty si vlastne ešte o... A ročník si tým pádom 8-1? Či, sorry, 8-7? Či 8-7. 8-7. Budem mať o chvíľu 37. 37, OK. Čiže vlastne budem mať... Čiže 3 roky rozdiel, hej? Mm-hmm. No a povedz mi ty, že... Pozri, že ty máš... Ja som... V niečom som odlišný, lebo ja som si vyšlapal tú kariéru v rámci korporácie od najspodnejšieho rebríčka a zároveň ale ty si odmakal tú firmu od jedného človeka, od teba a si vlastne dneska vytvoril akoby mnohomiliónový biznis, ktorý je prítomný vo viacerých krajinách Európy. Tak povedz mi, že keď aj si počul nejak môj príbeh, tak čo si myslíš, že prečo však startupov, ja dokonca mám známeho kamaráta, ktorý tiež mal svojho času e-shop s doplnkami s výživou, ktorý bol ešte predtým, ako vznikol Jim Beam, a že takých e-shopov bolo veľa, veľmi. Ale že čo si myslíš, že prečo vlastne Dalibor Cicman bol úspešnejší ako všetci tí ostatní ľudia, ktorí sa pokúšali v tých istých vodách plávať? Tak ja by som tam videl podobné patterny, že určite to nebolo nejaký geniálny nápad, veľa ľudí si myslí, že to podnikanie je častokrát o geniálnom nápade a že ja som sedel so založenými rukami a zrazu mi prišiel na úm geniálna myšlienka a potom sa to nejaké celé stalo, že je to asi o tisíckach rozhodnutí, ktoré robia dnes už stovky ľudí denne, čo odlišuje tú firmu, asi ako aj vaša. Ale videl som tam aj dosť paralely s tým, čo si hovoril ty v tvojej ako keby kariére, že myslím si, že tam bola nejaká akcieschopnosť. Myslím si, že sme robili aj veľa ako keby chýb, ale hlavne sme akože veľa skúšali. Čiže toto veľa vecí ako keby nevieš dopredu povedať, ako vypáli. Tým, že už sme teraz veľká firma, aj vy, tak ako teraz už nemôžeme až tak veľa skúšať, alebo snažíme sa tiež experimentovať, nezabiť taký startup mindset a startup kultúru. Čo z môjho pohľadu je často o tom experimentovaní a schopnosti rýchlo priniesť nejaké akoby riešenie na trh. Ale akože v tých hlavných veciach už nemôžeme ako keby veľmi rýchlo otáčať a meniť a podobne. A čo považuje za kľúčové momenty? Lebo ja akoby, keď ťa budem challengeovať, tak poviem, že však ale určite aj tí ostatní skúšali, alebo že minimálne chceli uspieť a hrali sa s tým, ale že čo boli tie zlomové momenty v histórii Jim Beamu, že je dneska veľký, úspešný? Hej. Si, akože úprimne si myslím, že tam neboli také, že zlomové momenty, ale na začiatku sme to postavili na zo pár správnych fundamentoch. Že jedna vec bola, že sme v začiatku začali robiť direct to consumer, jedným z prvých tu v regióne, že sme ako začali si vyrábať sami produkty a častokrát rast firmy podľa mňa je fundamentálne o marži. A my sme dokázali, a tá marža na konci dňa je manažerské rozhodnutie, či chceš market share alebo o EBITDA. Čiže my sme dokázali rýchlejšie naberať market share a zároveň profitabilne oproti ostatným firmám. Čiže ako keby keď to úprimne si myslím, že primárny rozdiel bola tá marža, že sme dokázali vytvárať efektívnejšie, viac menej to, čo si ty hovoril, že nejakú zákaznícku spokojnosť vytvoriť s menej zdrojmi. A ja si myslím, že ten primárny dopad na to mal ten business model. Že my sme, ako keď to úplne poviem tak akoby jednoducho, že my sme kupovali ingrediencie na produkt lacnejšie než konkurenti hotový produkt. A potom, a nakoniec, keď sme ho predávali za rovnakú cenu, tak sme mali viacej financií, dajme tomu na marketing alebo na automatizáciu vo firme. A toto si myslím, kebyže mám tak akoby jednu vec asi vyťahnuť. Mne osobne v kariére dosť pomohlo, keď som sa začal fokusovať na jednu vec, že ja som predtým mal viacero e-shopov a toto ma ako keby dosť defokusovalo, čiže ten Jim Beam bol pre mňa zlomový aj v tom, že som prestal triešiť fokus a ešte som nad tým rozmýšľal, že čo mi ako keby v živote dosť pomohlo, tiež retrospektívne som sa zamýšľal, čo možno by bol detstve odlišoval a podobne, a som si povedal, že normálne, že keď som mal asi 10 rokov, tak som začal chodiť na počítačový krúžok. Kvôli tomu, že som tam chcel hrať počítačové hry, ale na dobudol som tam schopnosť robiť, respektíve programovať a potom som začal, doma som sa naučil programovacie jazyky, v ktorých sa robili web stránky. Tým pádom som od úplného veku mal skill, ktorý sa dal monetizovať a to mi vytváralo kvázi prvé podnikateľské skúsenosti. Že ty keď akoby disponuješ schopnosťou, ktorú vieš ako monetizovať na trhu, tak následne už som začal prvýkrát riešiť v nízkom veku fakturáciu a jak spraviť firmu a ako naceniť produkt. A mám akože nízky vek, ale na druhej strane dosť dlho už robím tie veci, že som akože začal veľmi skoro ešte cez strednú školu. No a tie ako keby úplne tak akoby začiatočnícke chyby som si porobil v nízkom veku a teraz už robím
chyby veľkých chlapcov. Ja som tu veľa testosterónu. Čo by si odporúčal študovať mladým ľuďom? Ak by som dneska išiel na vysokú školu, ja som mal v tom čase, teda keď som študoval, ja som skončil vysokú školu v 2007, akoby magisterské štúdium. A ja som vtedy študoval najprv všeobecný manažment a potom som študoval 2 roky špecializáciu marketing. A to, čo ma zásadne ovplyvnilo, bolo to, že ja som išiel na pol roka na Sokrata vlastne do Holandska, do Groningenu. A tam som mal predmet správanie zákazníkov alebo správanie spotrebiteľov, čo bolo akoby veľmi cenné k tomu, že ja som vlastne pochopil, že ten marketing veľmi zjednodušene nie je iba o produktovom, teda o marketingovom mixe 4P, ale že zrazu tam je akoby celý rozhodovací proces, tam je psychológia, tam je hlava spotrebiteľa, strašne veľa faktorov, ktoré na to vplývajú. A to ma zásadným spôsobom formovalo v tom, že ja som vlastne začal sa šťúrať v tej hlave zákazníka a chcel som chápať to, že ako to v tej hlave funguje na to, aby to človek dokázal ovplyvniť. A teraz keď premostím k tvojej otázke, tak čo je dôležité, alebo čo by som si vybral dneska, keby som nastúpil na vysokú školu, tak ja mám pocit, že hrozne dôležitá oblasť je dátová analytika. Ona vždy bola dôležitá, ale myslím si, že ešte radikálnym spôsobom rastie, však aj vy ste príkladom toho, že pokiaľ firma dobrým spôsobom postaví svoje rozhodovanie práve na dátach a dátovej analytike, tak dokáže byť veľmi úspešná. A zároveň ja by som to kombinoval, ak také niečo existuje, ja by som to kombinoval s nejakým soft psychologickým vstupom, hej, že možno to je soft, ale vlastne on dokáže veľmi pekne dokresliť, lebo že tie dáta sú niekedy ploché, hej, že sú vlastne, že človek musí pochopiť tie dáta, že čo sa skrýva ako reálne človek za tými dátami a kombinácia, keď človek bude mať hard skills na úrovni dát, dátovej analytiky, AI a tak ďalej a zároveň to vlastne dokáže veľmi dobre interpretovať, akože left right a right, right brain, tak takýmto spôsobom vlastne si myslím, že dokáže akoby sa dobre o seba postarať v budúcom svete. Super, to si myslím, to som tiež ako podpísal. Dnes je to významná vec. No a ešte napadla taká otázka, že ty si spomínal, že je potrebné mať nejakú vášeň pre prácu, aby ho bavilo. Čo teba možno tak akoby v začiatkoch kariéry bavilo na tvojej práci? Práve to, nazviem to, že hrabanie sa. Trošku mám ešte ryže v ústach. Ale že bavilo ma veľmi skúmať tú hlavu spotrebiteľa, že ja keď som, a to je možno ešte, to sme sa nerozprávali, ale ja keď som bol na gymnáziu, tak som chodil na 8-ročné gymnázium v Petržalke, tam, kde to je to geto správne. Tak vlastne tam ja som na začiatku, aj na základnej škole, aj potom na tom 8-ročnom gymnáziu, ja som bol viac ten človek, ktorý je matematik, hej, že analytik, tie čisté fakty a ja keď som mal napísať slohovú prácu, čo znamená, že som mal použiť nejaký taký ten softovú časť mojich zručností, tak ja som nebol schopný, lebo mne prišlo, že písať na nejakú tému, akože jednu až štvorku, že prečo, však to sa jednou vetou dá ako keby vysvetliť to stanovisko. A tým pádom ja som bol ale že veľmi dobrý, už pri zadaní príkladu už som poznal odpoveď z hľadiska matematiky. A potom zrazu, ja neviem, čo sa stalo u mňa, neviem, nejaký transformatívny moment, kde ja som vlastne začal niekedy v závere vlastne strednej školy, ja som začal strácať akoby takýto ten racionálny, taký ten matematický skill a dokonca som chvíľu mal reálne akoby problémy s tou matematikou, že nebol som taký, že by som rovno dával odpoveď a niektoré súvislosti mi už utekali. A zároveň ja som sa v niečom akoby podľa mňa silnou prácou systematickou som sa posunul k tým slohovým prácam. A že ako som to ja robil ako analytický typ, tak ja som si vlastne normálne v tom čase však referát Jeska, veľmi úspešného podnikateľa Michala Meška, a tak ja som si vlastne normálne, že načítal, ja neviem, že 100 referátov. Hej, že som si normálne, pozeral som analytický štruktúra, že aká je myšlienka v jadre, v závere, ako rozpletá autor tú myšlienku. A ja som normálne na základe takýchto 100 referátov alebo slohových prác som si to vlastne načítal. A na základe toho som vlastne potom, keď sme mali písomnú maturitu zo slovenčiny, tak ja som napísal na jednotku, čo bola moja prvá jednotka zo slovovej práce, hej, až zrovna na maturite. Takže, a ja si myslím inak, že pri tom úspechu, a viackrát to sledujem, ja si myslím, že je dôležité jednak, že vedieť si to odmakať, to je prvá vec, ale druhá vec je, že ako náhle máš fusion tých dvoch poliek mozgu, alebo akékoľvek umelecké versus nejak remeselné akoby zručnosť rukami, tak vlastne takáto kombinácia hrozne veľa ľudí dokáže akoby posunúť vpred, vystreliť. Že to je prípad Michala Meška, Miša, ktorého som spomenul. Tak u neho tiež vnímam, že on je vlastne
Však on začal ako programátor a napriek tomu, keď si dneska prečítaš jeho text, ktorý dokáže Mišo napísať, tak to je spisovateľ, hej? A že to sú tiež úplne dva protipoly a ja si myslím, že takto vlastne dokážu tí ľudia napredovať výrazne vpred. Super zaujímavé. No a ty si sa pred pár rokmi stal marketingový riaditeľ O2 a potom si sa stal riaditeľ O2. No a v čom sa to možno zmenil obsah tej tvojej práce? Čo si myslíš, že je možno dôležité pre úspech v týchto pozíciách? Čo sa týka roli ako CEO versus marketingový šéf, tak ja si myslím, že každý vlastne človek, ktorý príde na akúkoľvek pozíciu, tak musí pochopiť, že a mal by si utriediť v hlave, že čo dokáže tej danej pozícii dať, čo dokáže priniesť danej pozícii. A čo sa týka marketingu, tak ja som sa vždy na to pozeral z hľadiska toho, že kde je potreba zákazníka, a kde je vlastne hodnota, čo dokáže vyprodukovať firma na úrovni produktového portfólia a potom marketingovej komunikácie alebo nejakého direct marketingu a práci so zákazníkom a so zákazníckou bázou. V momente, keď som sa stal CEO, tak vlastne som si uvedomil, že okrem toho, že vzniká ten produktový marketingový mix, takže on je len jednou súčasťou tej veľkej skladačky za firmu, ale stále si to interpretujem ja ako proces tvorby hodnoty pre zákazníka, kde ale keď si zoberieš, tak je to nejaká továreň, kde ale nerobia stroje, ale ľudia, čo je akoby aj veľmi dobré, aj veľmi ťažké. A na začiatku vstupujú všetky zdroje, ktoré má tá firma a na konci dňa je nejaký produkt, služba, ktorá uspokojuje tie potreby. A jedna časť je samozrejme marketing, druhá časť je celý development, IT development pre telko firmu veľmi dôležitý. Potom je tam časť networku, alebo siete na to, aby to celé fungovalo, čo je ako zásadná časť a do toho sú frekvencie. A do toho sú veci, ako sú ľudské zdroje, alebo teda všeobecne celá people agenda, celá právna a regulatorná agenda. A financie, tak aby celý ten value creation proces, ako ho volám, tak fungovalo. No a keď sa dneska pozerám na firmu, tak mňa akoby veľmi motivuje zasa, keď sme sa bavili o tom problem solvingu, tak ma veľmi motivuje pozerať sa na to, že akým spôsobom vlastne tá firma, tento šelmostroj, továreň, kde pracujú ľudia a nie stroje, tak ako dokáže vlastne optimalizovať čo najlepšie s cieľom, ale aby fokus bol stále ten zákazník a tá jeho hodnota. Lebo že keď dokážeme toto optimalizovať a máme dobre pochopenú tú potrebu, tak podľa mňa to, že tá firma dokáže robiť de facto čokoľvek. Super. Tak ty si mi vyfúkol poslednú otázku. Ja som sa chcel opýtať, čo ťa dnes najviac baví na tvojej práci. Vedel by si ešte doplniť niečo k optimalizácii šelmostroja? Vieš čo, no baví ma, že môžem takto v piatok vlastne sa stretnúť s úspešným slovenským podnikateľom. Dať si obedík v kancelárii. Ale čo sa týka vlastne, že čo ma baví a naplňa je to je, že veľký, v niečom je to akoby veľký chunk a stále sa snažím inak vyhýbať angličtine, lebo som sa rozprával aj s mojou pani manželkou, ktorá hovorila, že slovenčina je pekná a že treba hľadať stále slovenské ekvivalenty, takže snažím sa, ale niekedy mi to nejde. Takže čo sa týka toho, že je to vlastne veľký kus toho kolača alebo sústo, kde sa dá stále vlastne neustále pozerať na to, že čo ako firma vieme robiť lepšie. A dneska, keď si uvedomíme, že kam smeruje telekomunikačný sektor, tak ono aj tí veľkí industry, priemyselní analytici a experti hovoria o tom, že telekomunikačný sektor musí veľmi dobre bojovať pri uspokojovaní potreb zákazníka, aby zjednodušene sa nestal takouto, oni volajú, že hlúpa trúbka, čo mne sa úplne nepáči, ale po anglicky dump pipe, teda trúbka, cez ktorú tečú vlastne gigabajty dát pre zákazníka. A pokiaľ vlastne operátori nebudú dostatočne dobrí v zákazníckej skúsenosti a dostatočne dobrí v digitálnej zákazníckej skúsenosti, tak na konci dňa vlastne budú prepredávať len gigabajty dát. A to bude vlastne cesta, kde povedie celý ten sektor ku komoditizácii, čo vlastne nikto z tých telekomunikačných firiem nechce. Pokiaľ ale my vlastne, ako som spomínal, budeme optimalizovať ten šelmostroj a budeme stále lepší a bude tá potreba zákazníka, tak naopak, že my vieme zákazníkovi priniesť čokoľvek, nie len cez tú trúbku tie dáta, ale čokoľvek ďalšie, čo bude pre neho relevantné, pretože máme ako masový zásah, sme známa značka na trhu, máme veľmi dobrú skúsenosť alebo vzťah s zákazníkmi a tým pádom len na nás závisí, že čo prinesieme a tým pádom ako úspešní budeme. To je úplne skvelá odpoveď na záver, čiže zjednodušenie Igora baví tešiť zákazníkov O2.
Tak ďakujem pekne, Igor, za tento pokec aj za super tréning. Díky moc. Veľa z vás mi píše správy ohľadom konzultingu. Chceli by so mnou pokecať, chceli, aby som im dal feedback na ich biznis stratégiu, stretol sa s nimi na káve a porozprával sa o ich biznise. Častokrát veľmi priamo pýtajú platený konzulting alebo nepriamo, iba sa takto porozprávať. Ja bohužiaľ na to nemám kapacitu, čiže nie som úplne otvorený takýmto príležitostiam, ale rozhodol som sa, že by som poskytol predsa len jednej osobe takýto konzulting a bola by to osoba, ktorá napíše do komentáru pod toto video nejakú podnikateľskú radu, ktorá jemu najviac pomohla a mohla by pomôcť aj nejakým ďalším ľuďom v ich podnikaní a ja následne vyberiem jednu osobu s najprínosnejšou radou, ktorej poskytnem dvakrát po jednu hodinu neplateného konzultingu, kde jej dám môj pohľad na jej biznis, čo by som ja možno robil inak alebo čo vnímam ako nejakú nepremenenú príležitosť. No a ja som si dnešné natáčanie naozaj veľmi užil. Igora považujem za skvelého kámoša a zároveň aj super odborníka. Moja rada pre vás je, že vytvárajte siete takýchto odborníkov. Okrem toho, že sú to naozaj častokrát chytrí a skvelí ľudia, s ktorými si užijete čas, tak je to aj super pragmatický prístup, kde sa s nimi viete občas poradiť aj o biznise. Oni vám poskytnú svoj pohľad a takto viete byť veľmi prínosný pre svoju firmu, že získate takýto pohľad externého experta, ktorý môže byť často veľmi prínosný. No a záver už poznáte, ak sa vám toto video páčilo, stlačte like, a chystáme ďalšie skvelé videá, ktoré si nenechajte ujsť, preto slačte buď subscribe alebo zvonček. No a čoskoro vychádza ďalšie video na tomto kanále, tak sa budem na vás tešiť.